Priatelia, dnešným hosťom v Startup diskusnom klube je bývalý sudca a politik Štefan Harabin. Vítajte. Pozdravujem divákov vašho portálu. Ja nie som bývalý sudca, ja som sudca Najvyššieho súdu s prerušeným výkonom funkcie. A na začiatok by ma zaujímalo, ako komentujete dianie v LSNS. Viacerí to označujú za začiatok jej rozpadu. No pozrite, ja som už takmer 2 roky dozadu jasne povedal, že pán Kotleba je agentom Serešovým a CIA. A on bol nasadený, jednoducho tajnými službami, ktoré pracujú v časových horizontoch minimálne 20-30 rokov dopredu s tým, aby rozbil národnovlasteneckú stenu. Máme dôkazy? Máme, veď zvolil Čaputovú, ktorá sa jasne etablovala ako Serešov kandidát, ktorá sa aj k tomu priznala. Tým, že zotrbal v kandidatúre a prihlásil sa, tak je jasné, že zvolil Čaputovú. Tak ako to už konkrétnejší dôkaz, keby som chcel ja vyrábať dôkazy, tak nie som schopný. Rozumiem. Takže hovoríte, že teda pán Kotleba len pokračuje v tom, čo ste si o ňom mysleli dlhodobo. Nie, že myslel, ja som to tvrdil. A teraz to v podstate, teraz tí, ktorí boli najbližší, zistili, že som mal pravdu. A že mu robili murínov v tejto ako práci, by som povedal, antivlasteneckej. Dobre, poďme už teraz k vám. A pán Harabin, vy častokrát spomínate, že ste hrávali stolný tenis aj futbal aktívne. Stalo sa vám niekedy, že by ste prehrali? No tak určite vo futbale celý rád zápasov boli takého charakteru, že sme aj prehrávali. A to tak percentuálne by som odhadol tak 55 na 45 alebo opačne. Ale pokiaľ išlo o stolný tenis, tak tam teda na tej regionálnej úrovni aj krajskej tam ako som neprehrával. Som mal sezóny, kde som neprehral zápas. A vám poviem pravdu, že v podstate na tom stolnom tenise sa najviac pestuje vôľa. Pretože keď vy plávete alebo bicyklujete, teraz len plávem alebo bicyklujem, no tak ako tam je situácia taká, že po hodinovom plávaní prídem domov a napíšem 4 vety, 5, 6, 10 vied. Ale keď hrám stolný tenis, no tak tam nemáte času rozmýšľať nad inými iniciatívami, tam musíte reagovať na každú situáciu. A na stolnom tenise som si vypestoval úžasnú volu, lebo som mal celú sériu zápasov takých, že ešte keď bolo staré číslovanie setov, na 21 prehrával som 5. set 20-12 a som zvrátil celý rad, takýto zápasol totiž to vtedy už protivník super je v takej situácii, že predsa už neviem ľahšie si vyvoliť to víťazstvo s konečným mečbolom, tak potom trepe jednu loptičku za druhou a tako dostanete hneď na 20-16 a už sa začína báť a vtedy ho máte na lopate. Čiže človek, chcem tým povedať, že človek sa nikdy nemôže podať, keď ide za svojou pravdou a keď ide za svojím víťazstvom a je presvedčený o tom, že správne postupuje. Vy ste rozhodovali aj futbalové zápasy. Stal sa niekedy, že ste výsledok tohto zápasu označili za nulitný? Pozrite, som trestný sudca celý život. A robil som aj futbalového rozhodcu. A vám poviem jednu vec, že keď to porovnávam, teda ja mám tú autenticitu, že môžem to porovnať. Asi neviem, či je taká persona na Slovensku, ktorá by robila aj trestného sudcu, aj futbalového rozhodcu. Ale práca futbalového rozhodcu je oveľa ťažšia ako trestného sudcu, pretože keď na pojednávaní bol celý rad takých prípadov, že proces dokazovania išiel určitým smerom a mali ste nejakú okolnosť, ktorú sa nevedeli rozlúsknuť, a bolo potrebné vykonať ešte niečo. No tak ste jednoducho odročili pojednávanie a plynutím času zhromaždenie. Dokaz ste ako rozhodli. Ale na futbalovom zápase tam v stotine sekundy musíte rozhodnúť, či to je pokutový kop, alebo nie je pokutový kop. A keď sa tam zmilíte, tak tam končíte s autoritou.
Čiže tá práca futbalového rozhodcu je oveľa náročnejšia. Ale bolo niekedy tak, že ste povedali, že tento zápas proste nemá výsledok, že tam boli tak porušené pravidlá? Pozrite, nestalo sa mi, že by som bol inzultovaný nikdy. A skôr som mal také zápasy, že viete ako, delegát hodnotil výkon rozhodcu, ale aj zároveň superi, kapitáni hodnotili výsledok. Hej. A mal som zápasy, kde delegát ma zle hodnotil a aj porazený tým, porazené družstvo ma hodnotilo pozitívne. Zrejme delegát nezarobil. Ja som sa tieto veci nepýtal náhodou, súvisia teda s vašou kandidatúrou na prezidenta. Už ste sa zmierili s porážkou? Pán redaktor, ja som viackrát povedal, že sladom na to, ako som kampaň viedol bez peňazí, bez koruny, bez billboardov, že som de facto zvíťazil. A o tom, že tu bol volebný podvod, o tom niet sporu. Pretože boli zarátané voličské hlasy, hej, falošné, tým systémom, keď na jeden voličský preukaz odfotografovaný aj 100-krát sa 100-krát volilo. A prokurátor odmietol prepočítať hlasy a takisto ústavný súd. A preto to už nie je ako nejaká nostalgia. Keď ústavný súd nerozhodol do inaugurácie o mojej ústavnej sťažnosti, inaugurácia nie že nemohla, nesmela byť. Pretože to nie je v súlade s právom. Viete si predstaviť, že váš brat je odsúdený okresným súdom Kežmarok na trest smrti obesením a podá odvolanie voči tomuto rozhodnutiu. Krajský súd Prešov má leteckú katastrofu nad Kaspickým morom, čiže nemá kto rozhodnúť o odvolaní. Tak jednoducho ministerstvo spravodlivosti povie, vykonáme trest smrti, lebo nemá kto rozhodnúť o odvolaní. No a tuná predseda ústavného súdu a sudcovia ústavného súdu išli na inauguráciu, hoci mali spis ústavnej sťažnosti na stole. Viete si predstaviť, ja ako trestný súdca dostanem obžalobu, hej, v decembri, začiatkom decembra a v januári pôjdem s obžalovaným alebo s prokurátorom na slavnostný obed. Viete si toto predstaviť? Čo urobil Fiačan a sudcovia ústavného súdu? Veď oni tým pochovali celú justíciu. Dobre, ale ten ústavný súd nakoniec rozhodol, teda vašu sťažnosť zamietol, takže toto by malo byť... Vy ako právnik určite viete, že takéto výroky súdu sa iba rešpektujú. Teraz si viete predstaviť, že teda ten váš brat, hej, by bol obesený a o rok by Krajský súd Prešov rozhodol, potvrdzujeme obesenie. Vy by ako ste tomu verili. Hej, ako, no počkajte, však, ako, toto je konkrétne. Veď oni tým, že išli na inauguráciu, oni rozhodovať už nemohli, pretože oni svojou prítomnosťou na inauguráciu dali najavo, že zamietnú sťažnosť. A toto sudca nemôže urobiť. Veď toto vám hovorím. Ja keby som išiel s procesnou stranou na obed, tak ja už to nemôžem pojednávať. Dobre, vy to budete nejakým spôsobom ešte napádať alebo sa dožadovať? Však ako je to v Štrasburgu, raz sa všetko ešte preverí. Dobre. Nebojte sa. A keď Štrasburg povie, že ste nemali pravdu, tak... Ale to ešte neznamená, že som nemal pravdu. Vy ste boli niekedy vo volebnej komisii? Nie, a prečo by som mal byť? Lebo ja som bol niekoľkokrát, bol som aj podpredseda, bol som aj predseda a ja viem, že tam, aj keby ste zrovna vy boli môj, ja neviem, aký favorít a chcel by som kvôli vám porušiť zákon a spraviť nejaký trestný čin, tak tam tá šanca na podvod je minimálna. Veď to potvrdil aj člen strednej volebnej komisie, že na voličský preukaz. A koľko takých bolo? No, tak ako dosť veľa, hej? Aj do 100 tisíc. Lebo tam bol dosť veľký rozdiel medzi vami, viete. Nie, tam išlo o prvé kolo. A keby sa toto prepočítalo, tak by menilo to výsledky, že by som bol postúpil do druhého kola. Tam išlo
o to, že vy ako člen volebnej komisie, a to potvrdil člen ústrednej volebnej komisie, že teda volebná komisia nekontrolovala identifikačné znaky fotokopie. A tam bol podvod, že na jeden voličský preukaz bolo volené 100 krát napríklad. Chápem, že teda s tým výsledkom volieb až taký zmierený nie ste, ale po internete... Ja som veľmi zmierený, však ako, prečo by však ako, jednoducho ja len poukazujem na podvod. Vy ste sa vlastne po tých prezidentských voľbách ste hovorili najskôr, že teda nepôjdete do politiky, potom ste boli teda volebným lídrom strany Vlasť, ale ešte predtým ste hovorili, že keby ste z pozície sudcu najvyššieho súdu išli kandidovať na poslanca parlamentu, to je ako keby riaditeľ nemocnice išiel robiť do tej nemocnice vrátnika. Čo vás prinútilo zmeniť názor? No, vôbec som nezmenil. Ja som išiel kandidovať na poslanca s tým, že sa do parlamentu dostanem a budem predseda parlamentu. Dobre, takže keby vaša strana nezískala ten post predsedu parlamentu, tak by ste neboli len taký radový poslanec? By som sa vzdal radového poslancu, aby išiel náhradník. No, ale to, že ste hovorili, že teda nebudete kandidovať do parlamentu, potom ste išli... Pozrite, strana Vlasť prebrala môj program, ktorý bol národno-vlastenecký postavený na protimigračnej politike, postavený na rodine otec, matka, nie rodič jedna, rodič dva, postavený na dodržiavaní zákonov, platnosti ústavy, odpolitizovaní justície, prokuratúry a polície. Tak ako som to prijal? Ako? Toto som hlásal prezidentskej kampani. No tak som bol volebný líder, ja som ako do strany nestúpil, ja som... Ako je možné, že z vašich interných prieskumov, ktoré ste zverejnili alebo ktorých ste hovorili v televízii Teatri, vám vychádzalo, že strana Vlasť bude mať viac ako ďaleko za 12% a nakoniec ste nemali ani 3%? Pán redaktor, vy ešte... Kde sa podeli tí voliči? Vy veríte sčítavaniu hlasov, ktoré je pod kuratelou ESETu? Vy veríte sčítavaniu hlasov, ktoré bolo v USA, kde 80% národa hovorí, že volilo Trumpa a výsledky sú také? Vy tomu veríte? Ja? Nie. Ani s prieskumami. Veď vy predsa viete, že ako sú prieskumy kupované. Veď to je na hulváta. Ďalšia vec je, kampaň strany Vlasť stala zhruba 1,3 milióna a keďže teda strana nezískala ani 3% a teda nárok na štátny príspevok, tak takmer 1 milión eur, ktoré si strana zobrala ako úver, bolo treba splatiť. No a tí veritelia, to vyzeralo, že ich to nejakým spôsobom ani netrápi a tak ďalej. V akom je to momentálne stave? Sú tie úvery splatené? Lebo stále robíte videá s logom strany Vlast, takže asi sa k nej stále hlásite. Ja mám inde priestor, tak ako robím aj tam videá, robím aj inde. Videá, kde dostanem priestor. To je otázka na stranu Vlast. Ja nie som členom strany Vlast. Ja som bol posledne členom komunistickej strany Slovenska pred rokom 89. To vieme. A ja som nestúpil do strany. Takže vás to vôbec netrápi. No tak ako a čo má to trápiť? Pretože ja som prijal ponuku strany Vlasť, priniesol som program, priniesol som značku a technicko-organizačné finančné záležitosti boli a ostali v strane Vlasť. Čo ja s tým mám spoločné? A nebolo vám trošku zvláštne, že naozaj tie dary, ktoré boli na tú kampaň, že to boli také okrúhle čísla, hej, a teraz tí ľudia sa k tomu... Ja som sa tým nezaoberal, ja som chodil po kampani. Vôbec vás to nezaujímalo? Samozrejme, ani ma to nezaujímalo. A to by vás nemalo by vás to zaujímať ako trestného sudcu, že aj tá organizácia, pod ktorou kandidujete, že funguje v súlade so všetkými regulami? A nie? No tak ako chcete povedať, že dostali nezákonne požičky alebo dary? Chcete nie, to povedať? Nie, povedať, lebo ste povedali, že ja som či mňa to nezaujíma, že nezákonne. Veď vy, či keď... to nie, či. No, či. No, či. Ja som nepovedal, že to je nezákonne. To je veľká vec, či. Ej? Pretože naznačujete tú určitú nezákonnosť. Ja no lebo ste povedali či. A keď tak, či povedzte prokurátorovi generálnemu, ej, či tam je nezákonnosť, alebo členom strany. Čo ja s tým mám spoločné? Dobre. Ale keby, verte mi, keby tam niečo bolo, tak určite je to preverované. Všetko ale bolo... ako keď vy ste sa o to nezaujímali? No tak lebo ho jednoducho s tým, že som na tejto strane kandidoval a keby niečo bolo tam nezákonné, tak už by si na tom zgustli. To je, ja som sa len pýtal, že či máte informáciu, že či sú tieto úvery splatené, to je všetko. No, nemám informáciu o poslednom stave. Viem,
predsednička pri príležitosti, kedy sme sa stretli, povedala, že vyzvala tých, ktorí dávali požičky, hej, že či to premenia na dary a je to v stave rokov. Je to ako všetko. No ale keby niečo bol, veď tá strana vlast fungovala na tej istej platforme ako ostatné iné politické strany, tak keby bolo niečo nezákonné, tak už by sa to stalo predmetom vyšetrovania. Bavili sme sa o tých, o tom, alebo vy ste sám hovorili, že momentálne tvoríte videá, takmer v každom vašom videu poukazujete na porušenia zákona, na korupciu a tak ďalej. Mňa zaujíma, že koľkokrát ste na posledný rok dali podnet, možno na generálnu prokuratúru alebo na krajskú prokuratúru. Tak povedzte, že koľkokrát, aby sme vedeli, že koľko. Vždy poviem, či podávam trestné oznámenie. Ja viem, potom, a koľko ste ich podali? Koľko? To tak ako, je to v tých videách, ja to ako nerátam. Vždy pri každé porušenie ide link generálnemu prokurátorovi a policajnému prezidentovi. Dobre. My v každému hosťovi máme jeho meno a pod ním je taký štítok, že čo robí, že čomu sa venuje, hej, že podnikateľ, bojovník, politík a tak ďalej. Čo by sme mali vám napísať pod ten titulok? Čo ste vlastne vy? Ako sa teraz definujete? Som trestný sudca najvyššieho súdu. No momentálne nie. Zastanca práva a spravodlivosti, bojovník za spravodlivosť. Ale momentálne nesúdite. Za ľudské. No mám prerušený výkon funkcie sudcu. No tým, že ste kandidovali, tak... No a teraz tak ako oddychujem, píšem, poukazujem na nezákonnosti, píšem články o každom... prekročený noriem Áno. ústavného práva, základných ľudských práv, píšem články a natáčam videá. Áno, tie videá sú, musím priznať, veľmi sledované. Mňa zaujíma, že či sa teda považujete dneska za youtubera? Nie. Prečo? Nie. No jednoducho vám poviem, pán redaktor, totiž to. Dnes je taká mediálna scéna, tá mainstreamová. Ale nehovorte o scéne, hovorte o vás. Našich divákov toto zaujíma. Redaktor, toto vám chcem vysvetliť. Že si zoberte, že tu sa hovorí o väzbe Lučanského, o pomeroch vo väznici a slovenská televízia, Jojka, Markíza alebo aj teatri zoberú tam odborníka, ktorý sa rozumie väzenskému právu na úrovni kotolníka. Bývalého ministra spravodlivosti, trestného sudcu najvyššieho súdu, dvakrát predsedu súdnej rady, mu neumožňa vstup, hej, do televízie, či už do RTVS, alebo súkromný. No ani do tak a preto, to vám chcete vysvetliť? Nemali ste ho vtedy občanský redaktor, preukaz. Nemali ste. Aký? Vtedy do väzby. Keď ste chceli pozrieť iného youtubera. Aj toto vám vysvetlím, keď chcete. Čiže nemal som inú možnosť, tak preto som začal natáčať... No lebo ma všade blokovali moje názory, blokovali pravdu. Tak, ale keď nemáte... A keď som bol vo väznici, keď moju identitu náčelník pozná, tak ma musí pustiť do tej väznice. Ja som ako trestný sudca pojednával a prišiel mi svedok, aj obvinený, nemal občiansky preukaz, nemohol som skontrolovať jeho identitu. A vy chcete mi povedať, že som ja mal odročiť pojednávanie a všetko na náklady štátu. No ja som si tú identitu od tohto obvineného zistil. Generáliami dal som si overiť okamžite, čiže to bola svojvola načelníka v Nitre. Každý, kto ide za akýmkoľvek účelom do väznice, musí predložiť občiansky preukaz. Ja som jednoducho zabudol. A dobre, ale tak v poriadku, tak ste sa nedostali, je všetko lege artis. No nie je lege artis, ver vám to vysvetľujem. Väznica je štátny orgán a totožnosť sa zisťuje cez občiansky preukaz alebo iným spôsobom. No ja ako sudca trestný, podľa vašej logiky alebo logiky nitrianského šéfa väznice by som odročil pojednávanie z formálnych dôvodov, lebo obvinený prišiel a nemá občiansky preukaz. Tak toto môžu len... dogmatici, ktorí nevedia vykladať právo a sú to zaklinači hadov. Povedzte mi, kto iný sa dostal do väznice bez občianskeho preukazu? To je ma naozaj zaujímalo. Kto iný odročil pojednávanie? To neviem, to neviem. No tak vidíte. To neviem. No, tak, ale neviem, ja vám to vysvetlujem. Viem, že ja by som sa určite tiež do väznice ale nedostal. Ja vám to vysvetlujem, že to je možné, lebo toto je len dogmatický výklad. Hej? Veď keby sme takto vykladali právo, tak sa nedostaneme kročík ďalej a formalisticky by sme len navyšovali škody a náhrady. Ja len pripomeniem... Ale veď ja som povedal, že som urobil chybu, lebo som zabudol. Ale ja som sa identifikoval to a to. Môžete si tam a tam overiť, že som to ja.
tým pádom zneužil svoje postavenie. Ja vám pripomeniem, že otázka bola, že či sa cítite ako youtuber. No nie, ja som vám povedal, že nie pretože okay. Ja som začal natáčať videá, aj dávať príspevky na Facebook, aj založil si bloky, len z toho titulu, že ma nikde nechceli pustiť, prezentovať názory a opačný názor. Privyrábate si týmto? Lebo na YouTube funguje monetizácia kanálov a tak ďalej, takže vám z toho, z tých reklam môj pôjde nejaké peniaze. Môj synovec mi zriadil YouTube kanál. No. Hej, a on to má v správe. Môj takže synovec. Neviete, koľko zarábate. Absolutne, ani ma to vôbec nezaujíma. Ale to sú peniaze, viete, za každý ten klik sa vám to potom narátava. A potom... Hovorím, že môj synove to má na starosti. Čiže nevadí vám to, že on získava za to peniaze? Však ako mi to zriadil, nie? Tak ako keď mi to zriadil, hej, tam musel tam dať svoj zriadil mi, no tak niekto dostane za to peniaze. Dobre, no, tak v poriadku, ako... v poriadku. Ja ich nepotrebujem, ja mám dôchodok. Vy ste na to čiastočne odpovedali, ale o čo sa vlastne... momentálne snažíte. Chcete ešte znova kandidovať do parlamentu? Lebo ja predpokladám, že tieto videá nerobíte len z nejakej pasie. No, pozrite, ja som 40 rokov na strane zákona spravodlivosti ústavy. A toto, čo sa deje, ma nemôže nechať ľahostajným. Vy môžete to nazvať pasiou alebo nepasiou. Ja celý život sa zastávam, ja celý život sa zastávam práva. Na to sú rôzne názory. Aj teraz sa budem a zastávam sa práva aj vás, aj vašich detí, aj vašich vnúkov. Lebo toto, čo sa tu deje, aká je tu právna anarchia, zajtra sa dotne vašich blízkych, vašich príbuzných. Veď Hitler s Fleischerom, predsedom špeciálneho súdu v Nemecku, by sa mohli v hrobe obracať nad krivením práva, ktorého sa dopúšťa teraz Slovenská republika. Veď táto klika zrušila už ústavu a vy sa takto ľahostajne na to dívať môžete? Ja nie. Ja nie. Lebo mám deti aj vnukov. A záleží mi na Slovensku, pretože toto, čo títo tu predvádzajú, tí nastolujú tu rozkladné procesy štátu a spoločnosti. Takže je možné, že ešte budete kandidovať? Niekde? Ja sa nad tým nezamýšľam. Okay. Ale ako to príde? Nenechám ani suchý vlas na porušovaní zákonov. Jedným z tých vecí, o ktoré vy vo svojich videách komentujete, je aj pandémia a teda ochorenie COVID-19. Mňa by zaujímalo, ja viem, že vy ste v tomto absolútny laik, ale aký máte názor tak ľudský na ochorenie COVID-19, ktorý spôsobuje nový typ koronavírusu? Je to bežná víróza, taká istá, ako bola pred minulým a predchádzajúcimi rokmi. Je žiaľ doprevádzaná mediálnou hysteriou, ktorá potom dáva aj takým šialencom a plagiátorom, ktorí podvádzali spoločnosť pri získavaní titulu, tak podvádzajú teraz so štatistikami a dokonca dostali spoločnosť do stavu takého, že obmedzujú svojvoľným spôsobom ľudské práva. Máte osobitný proces... Ale pýtal som sa na to ochorenie. Ochorenie som vám povedal, bežná víróza. Ale viete, keď je bežná víróza, tu máme každý rok, tu máme chrypkové epidémie, ale nevidíte, že by boli naozaj tisíce ľudí v nemocniciach, stovky na ventilovaných lôžkach. Rozumiete ma? Ja rozumiem vás, viete. A bola pred minulým rokom, lebo už sme v roku 2021, robená mediálna hysteria o predchádzajúcej chrípke. Koľko je v Michalovciach? Koľko je v Námestove? To určite nie, ale ani neboli stovky ľudí. No, nie. Neboli v nemocnici. Nie. Kvôli tomu. 30 rokov sa tu likvidujú nemocnice, znižujú sa stavy, lôžok, počet lekárov, počet zdravotných sestier, peniaze nejdú do aparatúry nemocenskej. A my sa teraz čudujeme, že bežná víroza nie je týmito kapacitami zvládnutelná. Počkajte. Tu niekto umelo vytvára hysteriu. Tých 70 miliónov, čo už dali na testy, keby vrazili do nemocnic, tak by bol oveľa... Samozrejme, väčší efekt. Áno, je pravda, že názory na to riadenie sa líšia. V tom by sa dalo súhlasiť, ale každopádne ja som len konfrontoval to, že vy ste hovorili, že je to teda bežná víroza. Ja bežná víroza to je. Z bežnej vírozy nemáte tisíce ľudí v nemocnici. Bežná víroza je, ktorá má
mediálny, hysterický doprovod. Veď predsa ja nebudem zavádzať tu nejaké rúška a testovanie. Každý, kto je chorý, tak jednoducho si tú chrypku vyleží, nejde medzi ľudí. Iba tí idú medzi ľudí, ktorí sú nezodpovední. A takí boli aj v minulosti, aj teraz. Veď predsa nemôže mi tu Matovič hovoriť o povinnosti, neexistujúcej nulitnej povinnosti nosiť rúška, keď sám Sulíkovi povedal, veď ty si zabezpečil rúška, ktoré by som ja ani psovi nedal. Čiže Matovič so Sulíkom sa priznajú, že psími testami testovali našich ľudí. Tak kto je nezodpovedný v tomto štáte? Ja, čo pomenúva vám problém, že to je bežná výroza. A dajú testovať dnes, zajtra zase, popozajtra zase. Veď ako, čo tí ľudia už ako nevedia si zrátať, že má oveľa väčšiu. Že Matovič hovorí, že som vám dal psie testy. 3 milióny psie testy som vám dal. A vy mi ešte veríte, ja som podvádzal titulmi. Ja som daňový kriminálny. Naozaj, my sme sa dostali od toho ochorenia. No nie, to sme sa dostali k tomu, že kto to tu predvádza. Však veď v Norsku, vo Švédsku. Matovič asi nevymyslel toto ochorenie. No počkajte, ochorenie je aj v Norsku a Švédsku a nie je tá hysteria. Matovič je ten, tá marioneta, ktorú využívajú farmaceutické spoločnosti a rôzne politické hry na to, aby Slovákov testoval on a robil z nich pokusných králikov. Ja len pripomeniem, že naozaj tá bežná sezónna chrípka má oveľa nižšiu úmrtnosť ako toto nové ochorenie. Pán redaktor, dobre, vy vychádzate z týchto štatistík, ktorými vás teraz tu krmia, Mikas a spol. Aj ti budú raz trestne stíhaní za túto hysteriu, ktorú vytvárajú. Pán Harabin, aj hovorím s ľuďmi, ktorí robia na tých intenzívkach a tak ďalej. Aj s lekármi, veď mám spustu priateľov lekárov a lekár mi povie ani jeden, nikdy by som sa nedal očkovať, nikdy by som sa nedal testovať, ide o bežnú výrozu. To mi hovorí celá suma lekárov mojich priateľov. No, možno nerobia práve s tými covidovými pacientami, ja neviem. Lekári sú. Môžete povedať, špičkový, že doktor Bukovský je impotent? Nebudem sa vyjadrovať, ale ani doktor Bukovský nerobí s tými pacientami, nerobí klinickú medicínu. A kto Mikas robí? No, Mikas robí teda verejné zdravotníctvo. Vy ste každopádne teraz hovorili o rúškach. Vyjadrili ste sa, že rúška, že to je mučenie. A že porušovanie ľudských práv. My sme sa dneska bavili, že či si teda dáme rúško. Ja som si dal rúško nie preto, že by som musel, pretože na výrobu audiovizuálnych záznamov je táto výnimka, ale skôr preto, že ak by som mal ten vírus v sebe a bol by som bezpríznakový, aj keď sa dávam pravidelne testovať, tak naozaj veľké desiatky percent ľudí sú bezpríznakoví, takže nechcel som vás nakaziť. Ja keby som mal vírus, tak ja by som tu neprišiel. Ako, vám poviem, že mám vírus a že neprídem. Ako staršieho človeka, ktorý má určite aspoň jeden rizikový faktor a to ochorenie by ste mohli znášať veľmi ťažko. A koľkokrát do dňa si meníte tie rúška? Lebo po 2 hodinách už je zadýchaný. Teraz mám čerstvé. Šeste máte? Čerstvé mám. Čerstvé mám, áno. A platí vám to ako Matovič? Keď Matovič ako dal tieto povinnosti, tak som zvedavý, či každému človeku platí po 2 hodinách a mučí deti a školy a tak ďalej. Ja keď som chorý, ostanem doma, zabezpečím celú rodinu, aby ostala doma, keď som ich nakazil. Keď nie som nakazený, veď toto je výsmech. V Norsku, Švédsku... Aj vy vyzývate ľudí k zodpovednosti. Áno, právnej zodpovednosti. Veď keby to bolo tak, ako hovoríte, tak prečo by v parlamente neprijali zákon? Zákon, pretože obmedziť ľudské práva podľa našej ústavy, aj teda na ľudskú dôstojnosť, aj slobodu slova, pohybu, zhromažďovania, aj podľa politickej charty OSN o občianskych a ľudských právach, aj paktu OSN, charty EU o ľudských právach, dohovoru Rady Európy o ľudských právach, je konštatované, že akýkoľvek zásah do vymenovaných ľudských práv je možné len zákonom, nie vyhláškou Mikasa. Viete prečo? Lebo zákon má osobitný legislatívny proces, prijíma ho 150 poslancov a má prípravnú komentátorskú fázu. Keby to tak chceli, tak veď už tu táto hysteria, pán redaktor, trvá už 3/4 roka. Tak parlament odvtedy už mohol 88 krát prijať zákon o povinnosti nosiť rúška
pre audiovizuálne skrine, pre parky, pre sady, pre školy. Pán Harabin, ja to nerobím kvôli pánovi Mikasovi. Mňa zaujíma, že akým spôsobom je to, že si ja dám rúško, ktoré nosia, nosia ho lekári, nosia ho ľudia, ktorí majú zníženú imunitu a tak, ktorí sú aj starší, aj určite nie každý je fit. Ďalej normálne s tým pracujú. Akým spôsobom je toto mučenie? Ja si predstavujem, pán Harabin, mučenie trošku inak. Veď keď máte mať rúško 24, teda spíte možno 6 hodín, 8 a zvyšok máte mať rúško, tak je to mučenie. Lebo vy do toho rúška dýchate, to vám každý lekár povie, určité splodiny, ktoré musia ísť von. A vy si nesmiete rúško dať dole. A vy tu hovoríte o rúšku a Sulík chodí bez rúška, Holý chodí bez rúška, celý parlament nakazený ja prijímal, neviem, prijímal zákony. Rúška, Matovič na svadbe bol bez rúška. To je pravda. No tak ale... ako čo to tu... Pán redaktor, toto je tu umelo vytvorená hysteria. Ja nepodceňujem ani túto výrozu, ale hovorím jednu vec, že peniaze treba dať tam, do nemocí, kde ich treba, nie na rúška a nie na testy, aby Matovičové a Sulíkové firmy zarábali. No, toto bolo prešetrené Transparency International, ktorej vy moc nedôverujete. Transparency International je superkorupčná organizácia. No, poviem tomu tak, že vy nedôverujete. Dobre, v poriadku. Toto ani nespomínajte. To, keď nastúpi právny štát a keď tam príde kontrola, hej, tak ako budú jednoducho likvidovať všetky faktúry. No a keď ste vy boli na tých protestoch alebo potom ste boli na pohrebe pána Lučanského, ani tam ste nemali rúško. Nebolo by naozaj lepšie si ho dať, veď neviete, kto vás môže nakaziť. Pre vaše zdravie, pán Harabin, naozaj nikto nechce, aby ste boli chorí, aby sa vám niečo stalo. Kto vás platí? Rúšková mafia vás platí? Nie, alebo ja som len pýtko. Čo to tu vy tu s rúškami narábate? Keby som bol chorý, tak si dám rúška. Môj detko nie je chorý a chodí všade s rúškom. No dobre, lebo zrejme... Má platené rúško, ktoré no, si... Pán redaktor, no zrejme na neho platí Matovičová retorika, že dal otestovať psími testami 3 milióny ľudí a ešte mu verí. No tak zrejme, Matovičová retorika na vášho detka platí. Na mňa nie. Neplatí, lebo on býva v Čechách, no, ale v poriadku. No na mňa nie. Ale v poriadku. Vy ste tam ešte povedali takú zaujímavú vec v rámci tohto protestného zhromaždenia, že najskôr vás budú očkovať a potom čipovať. Vysvetlite mi, že ako tento proces čipovania prebieha? Ja tomu nerozumiem naozaj, že nechám si to od vás vysvetliť. Sledujete celosvetové procesy a práve COVID agenda je jednou z agend na preformatovanie sveta. Dnes už konflikty pri prerozdelení sfér vplyvu sa nemôžu riešiť jednoducho vojnou, lebo by planéta bola zlikvidovaná. No tak sa vymyslela COVID agenda. A v rámci tej COVID agendy sa začnú vyrábať povinné očkovania, COVID pasy, keď nebudeš mať COVID pas, nebudeš môcť ísť do lietadla, keď zase nebudeš mi, mať COVID pas. Utekáte z tej otázky. Ja sa pýtam na to, či konkrétne na to čipovanie. No, či akým spôsobom to funguje? Čipovanie vo vakcínach a tak ďalej. Prvá etapa začala ruškiada, teraz testovanie, následne už teraz sa hovorí bežne o očkovaní. No a ďalšia fáza, ktorá dostane svoj tvar, svoju podobu, bude čipovanie, ide o celkovú kontrolu technicky, obyvateľstva. Technicky mi to vysvetlite, že akým spôsobom technicky... do môjho tela dostanú ten čip? No tak to sa nestarajte, to sú už hry globátorov, globarčikov, ktorí tak ako očkovanie dostane do vás, tak aj testovanie dostanú. To skôr príde ako konšpirácia. Príde vám to ako konšpirácia? No, tak neviem akým spôsobom by ten čip dostali. Pred dvomi rokmi ste nenosili rúška. Keby vám niekto povedal, že budete nosiť rúška o 2 roky, by ste povedali mu, že je konšpirátor. A vtedy ste nenosili rúška. V Ázii sa bežne nosili rúška. Tí ľudia, ktorí k nám prišli, keď ste možno videli nejakých tých ázijských vyzerajúcich, tak bežne, keď boli medzi skupinkami ľudí, tak mali rúško, je tak? Tam sa to nosí úplne bežne, aj z hľadiska smogu. V smogových oblastiach. Ale smogových. Oni, keď prišli k nám, tak kopec z nich malo rúško. Pán redaktor, a ako čipujú zvieratá? To neviete? Však už teraz tu jeden veľký nejaký teoretik, ekolog prišiel s tým, že bude treba strieľať psov, lebo vypúšťajú veľa uhlíka. Ako ste si nevšimli? Ako je to konšpirácia?
Za chvíľu zakážu vám chovať domáce zvieratá, tak, lebo sa, vypúšťajú veľa uhlíka, kozy, capy, kury. No, hovorí hej, sa najmä o kravách. No, a budeme voziť mravce z Ázie. Tak ale globálne oteplovanie je tu, alebo ani ako, tomu... Gretka agenda to ako tá... Nie, to... Alebo neveríte na globálne oteplovanie? Globálne oteplovanie... Nevidíte tie fotky možno aj z našich slovenských ľadových jaskyní, ako sa znížil ten podiel toho ľadu tam? Viete čo, nie je to taký rukolapný dôkaz? Ako, tak, keď vy ste konšpirátor, tak to je ako pekná vec, hej, ale... Vždy v každej oblasti, o každej udalosti si zabezpečte sumu informácií z jednej aj z druhej strany. Ono sa to hovorí, je tu taká zásada audiatur et altera pars. Hej. Máte skupinu vedcov, ktorá toto hovorí a druhú skupinu vedcov máte úplne ináč. No a teraz, keď je tu určité informačné pole, ktoré je jednoducho ovládané určitou skupinou vedcov, hej, tak ako... sa vám vnucuje tento názor. Veď si zoberte možno 20 rokov dozadu, keby niekto povedal, že tu budú hobomanželstva, tak by ste mu povedali, hej, že je konšpirátor. A dovtedy, kým sa táto agenda začala otvárať, sa jasne hovorilo, že homosexualita je psychická choroba. Hej, potom skorumpovali... Vy viete, že homosexuálne sú aj zvieratá. Počkajte. No a tam choroba nemôže byť u zvierat. No tak, že máme aj z veľa lekárov. No ale celý čas svetoví vedci tvrdili, hej, že homosexualita je choroba. Až pred 20 rokmi dozadu skorumpovali sériu vedcov a tí už povedali, to už choroba nie je. A už máme rodič 1, rodič 2. Letíte viacerú veci. A keby ste to hovorili pred 20 rokmi, hej, tak by ste ma považovali za konšpirátora. A už vtedy boli takéto náznaky. Ja som sa vás pýtal teda iba na to, ako funguje čipovanie. Tak ako zvieratá, tak by čipovali aj ľudí. No tak to viete asi, že keď vám niekto zviera načipuje, tak práve preto som sa pýtal, že ako to je s tými ľudmi. Ale takto. Garantujete mi, že keď bude aktuálna otázka čipovania, že ma tu zavoláte? Lebo to bude... Ja vám garantujem, ako... keď mi to vysvetlíte, ako nie, to prebieha, ako, ale ja to vám nemôžem garantovať. Ale ja ako technicky čo? Veď ja nie som lekár. Hej, ja len vám hovorím o tom, že ja vám neviem ani popísať, ako očkovanie má prebiehať. Veď vidíte, že sa dávajú očkovať a dávajú si tam vitamíny píchať, lebo... Máte keby... ampulku, natiahnite to a dáte to do svalu. A to je ten proces. Ako... A vy by ste videli, že vy tam je vakcína, alebo tam sú vitamíny? No naozaj, prehľadnú skúmavku naozaj nevidím, že či tam... Tak viete, že či sa dali očkovať? Vy to chcete povedať, že Cibulková je očkovaná, ja nie. Dobre, okay, je to váš názor. Nie názor. Pán redaktor, ja vychádzam vždy iba z faktov. Ja som naučený... Ako vy viete, že či je alebo nie je pani Cibulková očkovaná? No, veď hovorili, že je očkovaná, ale ja neviem, lebo ja som nevidel vakcínu. Keby ste ju videli, by ste vedeli... Ja by som musel pichnúť tú vakcínu, že zoberiem vakcínu a pichnem jej. Ale vy nie ste odborník na vakcíny, vy nie ste lekár. Vy... No ale však by mi lekári dali vakcínu, hej, konzílium 100 lekárov povie, áno, toto je vakcína a teraz pichneme túto vakcínu. Ja vám chcem povedať, že ja ako sudca nemôžem nikdy veriť tomu, čo je v médiách. V médiách sa uvádzajú také veci, že by ste povedali, že ten a ten obžalovaný musí dostať 200 rokov. Dostanete spis a fakty sú úplne iné. Preto vám hovorím, možno, že som takto profesionálne deformovaný, ale ja iba verím tomu, čo ja vidím, čo som preskúmal. Nikdy. A už našim médiám. Veď toto je... To vám nikto nehovorí, že máte veriť médiám. Naozaj, to je vaša súkromná záležitosť. Ešte by ma zaujímalo, hovorí sa o tom, že táto pandémia priniesie aj ekonomickú krízu. Vy ste boli, tuším, z 10 detí, takže o šetrení niečo viete. A dokonca aktuálici zistili, že v roku 2013 ste žili zo 150 eur mesačne. Mňa by zaujímalo, že aké tipy by ste možno chceli dať našim divákom, že ako... lebo kopec z nich stratí prácu, tiež budú možno, že musieť z nízkych príjmov vyžiť, tak či im nejako neporadíte? Pán redaktor, ja nesom ako naučený na podrazy. To, čo zistili aktuality,
Oni nič nezistili. Vy ste hovorili, že aktuality zistili, že som žil zo 150 eur. Ja nie som naučený na podraz. Ale aký podraz je toto? Je to no napísané? Je to reálny článok? Je to reálne klamstvo. Je to reálne klamstvo a keď som ich vyzval, aby podali trestné oznámenie, že či to je tak, lebo chceli ma postaviť do role, že som zle vypísal majetkové priznanie. A vy idete vychádzať z tohto podvodného tak média. Vy ste povedali, že to... Vysvetlí, tak nám to vysvetlíte. A ja vám to nemám čo vysvetľovať. Lebo ja som podal majetkové priznanie súdnej rade a preverovala ho Švecová s Bajankovou, ktorí na mňa podali x disciplinárnych cianí. To sú juristutky. Keby zistili tam nejaké pochybenie, tak by podali na mňa trestné oznámenie. A vy tu si vyberete určitý fakt, hej, že ja som žil zo 150 eur. Len preto, že tam nejaký skorumpovaný novinár toto napíše. Tak vysvetlite, z koľkých peňazí ste žili, lebo... Ja nemám čo vysvetľovať, ja som žil normálne z platu. A oni vyrobili výsledok, ktorý nezodpovedá realite. Vy ste mali príjmy ľahko nad 70 000 a 70 000 ste ušetrili, tak práve preto tým vydelením z toho vyšlo tých 150 eur. Oni nevedia deliť. Oni nevedia. Tak povedzte, že viete, aký je ten rok, však už ste to riešili. Počkajte, asi... chcete venovať reláciu majetkovým priznaniam? Nie. Lebo nie. Môžeme dve hodiny. Nie, mňa len zaujíma, čo ja by ste poradili Slovákom. No nie, ale vy ste tu podsunuli záver, že ja som majetkové priznanie zle vypísal a že podľa neho som žil zo 150 eur. Že oni to zistili. Ja som nepovedal, že ste zle vypísali majetkové priznanie. Vy ste povedali, že oni to zistili. No ale ako? Veď... Vy keď chcete niečo konštatovať, tak si musíte zistiť, či to je pravda. A keď vy preberáte nepravdu, tak vy znovu sa dostávate do pozície, že idete človeka ohovárať. Tak toto ja nemám rád, na takýto štýl nie som naučený. Ja som žil riadne z platu a to, že oni vyrobili mediálnu kauzu, ktorá neexistovala a vy to preberete, Vy ste to nevysvetlili. Ja to nemám čo vysvetľovať, ja som to vysvetlil v súdnej rade a všetko je v poriadku, ja som žil z normálneho platu. A keď chcete... Takže zhruba z koľkých peňazí ste žili v tom... Normálneho platu. Tak koľko je normálny plat? Pre niekoho je to 500 eur. Čo? Prosím? Pre niekoho je normálny plat 500 eur. No normálneho platu a sudcovského. Veď to je podľa zákona. To je cca koľko? To si zistíte. Veď to si zistíte podľa zákona. A však nemôžete mali... to povedať? No tak keď ste si zistili 150 eur tu, prečo si nezistíte, aký je plat sudcu najvyššieho súdu? Veď toto je, vidíte, z vašej strany jednoducho nefér. Hej? Podsúvať tu určite negativizmy, ktoré vôbec nie sú pravdivé. A toto je... Ale už sa to v médiách preberalo, pán Harabín, ako toto nie je žiadna nová informácia. No nie, ako... Ani pre vás. Víte, už ste to niekoľkokrát vysvetľovali, takže... Ale nikdy ste nepovedali, že z koľkých ste vlastne žili. Z normálneho platu som žil. Z takého istého, len... Oni nevedia čítať majetkové priznanie. A prečo by som ja toto mal vysvetľovať? Ja som im rovno povedal, podajte trestné oznámenie. Hej? Že mi tu nesedí niečo. A to už nie. Tu znamená, tu vidíte, ako pracujú. Hej? Transparentný, instrenejší, korupčná. Klika je to. Klika. A vy ste na nich podali nejaké trestné oznámenie? Aj na nich, samozrejme, za ohováranie. A v akom to je teda štádiu? Pýtajte sa prokurátora. Takže vás to nezaujíma. No, mohli by ste našim divákom povedať, že v akom to je. No, lebo keby... človek môže podať trestných oznámení, koľko no, veď vidíte, podáte a oni nekonajú. Hej, keď ide o chránené osoby, tak nekonajú. Pán Harabín. No, a ešte ste sa pýtali, že... ako že vy teda, žiť v kríze? Ako, ja som naučený skromne žiť. No. My sme gazdovali, hej, ja som 10 detí. Áno, hej, a to je pravda. Ja sa viem uskromniť. Lebo tak som bol vychovávaný. Ako sa má človek uskromniť? Poradíte našim divakom? Môžeš žiť iba z toho, čo máš. Hej. Takže žiadne požičky. Žiadne hypotéky. Otec nás tak učil. Nemôžeš skákať 1,50 m, keď máš peniaze do metra. No nemôžeš. A jednoducho musíš tak žiť. To je gazdovská logika. Žiadne umenie. Ďakujem. Nemôžeš vyskakovať. Nemôžeš chodiť na luxusné dovolenky. Hej? Recepcia. Na čo? Keď nemáš na to. Hej? Ďakujem vám za rozhovor, pán Harabín. A ja ďakujem a som prekvapený s tou podrazovou otázkou na záver.